Pekný deň vám prajem, moji milí priatelia. Opäť som tu s vami, aby som vám predala posolstvo, dôkaz o existencii mimozemskej civilizácii z Venuše. Ako im vy hovoríte, mimozemšťania. Oni sú tu, oni existujú. A dôkazom je kniha Život vo vesmíre. 8. kapitola. Mier a láska medzi nebom a zemou. My, vesmírne bytosti, vás pozorujeme. Sme radi, že môžeme prostredníctvom knihy dať o sebe vedieť, že my existujeme, že vesmír je osídlený bytostiami svetla. Nie ste sami v tom veľkom svete. Sme pre vás cudzinci. Nepoznáte nás, ani vaša dnešná civilizácia. Ale vo veľmi dávnej minulosti sme sa objavili na Zemi a pomohli sme vašej civilizácii, človeku. Sú o tom z dávnych čias viditeľné svedectvá, či už v stavbách, listinách, kameni, maľbách, piktogramoch. My sme vaši učitelia. Už tisíce rokov, odkedy existuje človek na Zemi, vašej planete. Len nechcete priznať našu existenciu, hoci nevieme prečo. My sme mierumilovné bytosti a nechceme medzi vami žiadnu vojnu ani násilie. My sme bytosti lásky a mieru. Nemáte sa čoho obávať. Nezasiahneme do vášho života, pokiaľ nám nedáte dôvod a pokiaľ budete žiť podľa Božích zákonov a rešpektovať vesmírne zákony a zákony prírody. Ale ak prejavíte dobrú vôľu a budete sa chcieť s nami stretnúť, tak sa to uskutoční na vašej planete. Ale máme svoje podmienky, ktoré musíte prijať a rešpektovať ich. Naším sprostredkovateľom bude Lumina. Cez ňu vám dáme signály, správu, ako a kedy k tomu príde. A my sa fyzicky zjavíme na vašej planete. Lumina je pod našou ochranou a chceme, aby ste jej zabezpečili ochranu a podporu a pomohli jej v jej úlohe na Zemi. Miesto a čas vám dáme dopredu vedieť, keď splníte naše podmienky. Chceme mať istotu. Bezpečie z vašej strany. Chceme, aby ste prijali dobrú vôľu a rešpekt. Mier medzi nami. Potom môže nastať spolupráca medzi nebom a zemou. My vás naučíme veľkú múdrosť o živote vo vesmíre. A ako si môžete vašu ťažkú situáciu vyriešiť v každej oblasti vášho života. Myslíte na celé ľudstvo od východu po západ, od severu po juh. Myslíte aj na to posledné ešte nenarodené dieťa. Zamyslite sa nad tým návrhom, ktorý sme vám dali. Máte dve možnosti. Prijať alebo odmietnúť. Nadviazať s nami spojenie, spoluprácu. Máme čisté a priateľské úmysly a to vyžadujeme aj z vašej strany. Klam a podvod nepripúšťame. Chceme záruku. Až potom nastane rozhovor. Vy, ľudia, častokrát nedodržiavate svoje sľuby. Môžu byť aj zaznamenané vo vašich dokumentoch s podpismi, pečiatkami a v poslednej chvíli zmeníte názor, rozhodnutie,
postoj a výsledok je iný. My chceme záruky 100%. Ináč k stretnutiu nepríde. Prídeme potom v inej forme a nastolíme iné pravidlá hry. Pretože vám hrozí záhuba. Ničíte a devastujete planetu Zem. A Zem reaguje na vaše činy, myšlienky. Je doba, cyklus duchovných zmien na vašej planete. Niektorí duchovní ľudia to cítia, tú zmenu vo vibráciách, energiách. Tí vedia, že sa niečo deje, zmeny vibrácií. Proroctvá vašich prorokov, mudrcov a svedcov o tom svedčia. Astrológia dnešnej doby u vás nie je taká vyspelá ako za čas Atlantídy a starovekého Egypta. Ale všetko má svoj čas a dobu. A čo sa má stať, sa stane. Mier vám všetkým na zemi. Ďakujem vám za pozornosť. Stretneme sa opäť zajtra